Konopná farma Liptov je najväčším producentom a predajcom CBD produktov na Slovensku a zároveň ho možno poznáte aj z Digital Pie 2023, kde sme získali strieborný pie v kategórii SEO. V tejto case study sa dozviete, ako sme postupovali ďalej. V posledných rokoch sme čelili výzve, keď záujem o CBD produkty podľa Google Trends postupne klesol až o 79% oproti roku 2021. Cieľom bolo maximalizovať podiel zo zmenšujúceho sa trhového koláča a zároveň podporiť nové produkty, ktoré cieľia na širšie publikum. Zatiaľ čo v roku 2023 sme sa zamerali na optimalizáciu produktových stránok, tak v roku 2024 sme identifikovali rastový potenciál v informačnom obsahu, ktorý posilnil autoritu webu a prilákal nových zákazníkov. V roku 2022 sme z organického vyhľadávania priviedli 56 000 návštevníkov. V roku 2023 to bolo 107 000 a v roku 2024 už viac ako 160 000. Tržby z organického vyhľadávania rástli o takmer 60% medzi rokmi 2022 a 2023 a o ďalších 13% v roku 2024. SEO je už 3 roky najdôležitejším akvizičným kanálom z hľadiska návštevnosti aj tržieb. Publikovali sme 24 článkov a optimalizovali sme starší obsah, aby vyhovoval aktualizovaným algoritmom EEAT a IMIL, čo zvýšilo návštevnosť blogov o 59%. Blog v roku 2024 priviedol vyše 67 000 používateľov. Začiatkom roka 2024 bola spustená nová verzia webu. Pri jeho príprave naše návrhy smerovali k naplneniu špecifických algoritmov ako Helpful Content Update a zároveň sme zvládli migráciu webu bez straty pozícií či návštevnosti. Na novú verziu webu sme nasadili procesy automatické detekcie technických problémov, vďaka čomu vieme najbežnejšie problémy vyriešiť skôr, ako si ich Google stihne všimnúť. Posilnili sme aktivity o guest posting, výmeny odkazov a autorizovaný monitoring diskusí a sociálnych sietí, aby sme lepšie naplňali vyhľadávacie zámery používateľov. Týmto spôsobom sme v roku 2024 získali pre klienta 113 spätných odkazov. V decembri 2024 bolo 52% kľúčových slov na prvej pozícii a viac ako 90% na prvej stránke Google. Až 8 z 9 nových produktov dosiahlo v niekoľkých mesiacoch po uvedení na trh top 3 pozície na hlavné kľúčové slová. Medzi ne patrí napríklad čaga sibírska či cordyceps. Oproti roku 2022 sme si tak upevnili dominantné postavenie vo výsledkoch vyhľadávania a získali ešte výraznejší náskok pred konkurenciou. Klient zhodnotil 4. rok spolupráce takto. Glidy.